Takže dávam sem vyjadrenie k titulku, ktorý dal Nový čas, že v znení, takto znenie je Nikoleta si zobrala svojho strýka. Čo vám to drbe? Ešte to dáte na titulok? Hej, nemali ste tam čo dať, tak proste si niečo vymyslíte, alebo na základe niečoho, čo proste nie je pravdivé, ste si vy vlastne urobili, akože aby ste boli najčítanejší, hej? No, takže poprvé, nie som žiadna rodina s Vojtom. Nemáme žiadne rodinné vzťahy. Alebo to, čo ste chceli ponížiť cigáňov, že proste, že cigáni sú akože že nejaká zberba, čo vlastne rodina sa medzi sebou toto, alebo čo? A čo ste s tým chceli akože povedať, že ste dali takýto titulok? No nič, ja na vás podávam určite trestné oznámenie a budem to určite riešiť, pokým sa mi verejne neospravedlníte za toto klamstvo, pretože toto ma fakt nasralo, ale že fakt, že vy ste mi z mojej svadby urobili vlastne jedno bulvárne peklo, takže žiadam vás o ospravedlnenie. Pokiaľ sa mi neospravedlníte, podávam trestné oznámenie na redaktora alebo redaktorku, ktorá toto vlastne, neviem ani jak vlastne mohli toto akože dať von takéto niečo. To máte odkiaľ takéto informácie? Ešte ani není odvysielaná svadba a vy už robíte bulvárne články, akože odtiaľ potiaľ, fakt. A k tým pridrbaným komentom, čo tam hádžete ľudia, akože ani nás nepoznáte a už vo veľkom tam vypisujete svoje názory a proste, akože to je jedna fakt veľká katastrofa. A tento Nový čas, čo si dovolil, to akože presiahlo naozaj všetky bulvárne medze, ktoré sa proste mohli dať. Ešte raz apelujem, ja a Vojto nie sme žiadna rodina. Vy prosím si, aby ste šírili o mne klamstva. Ak chcete niečo písať, tak poďte sa sem k nám kľudne porozprávať a ja vám všetko porozprávam, čo bolo a ako to bude. S radosťou vám na všetko odpoviem. Kľudne príďte, bývam v Sládkovičove, nájdete si moju adresu alebo mi zavolajte, pošlem vám číselko a ja vám na všetko odpoviem. Ale to, že aby ste vy o mne šírili takéto články, že ja a Vojto proste sme v rodinnom vzťahu. Nie sme v žiadnom rodinnom vzťahu. Jediný rodinný vzťah, čo tam je, tak bývalá partnerka, nie manželka, podotýkam partnerka, ja som jeho prvá manželka, bola v mojej rodine, hej, áno, bola v mojej rodine a bola to mojej mami sesternica, jeho bývalá partnerka, hej, áno. Ale ja sa za to nehambím. Ja sa nemám za čo hambiť, pretože tam dobré vzťahy neboli. Ja nebudem rozoberať ten vzťah, ktorý tam mal Vojto proste v minulosti. To sú ich veci a Vojto sa proste takto rozhodol, že odtiaľ odišiel. My sme spolu už 16 rokov, čo je extrém veľa, si myslím. A tieto veci sú už dávno zabudnuté. Ale samozrejme, médiá sa museli toho chytiť a hneď písať bulvárne články a vymýšľať si. Ešte raz apelujem, naposledy, ja a Vojto nie sme v žiadnom rodinnom vzťahu. A žiadam Nový čas. A všetky tie ostatné bulvárne, internetové, všelijaké články, aby mne sa verejne ospravedlnili, pretože ja a Vojto nie sme rodina. Nie je to žiaden môj strýko. Alebo čo ste tým chceli povedať? Že sme cigáni, tak proste máme to tako, že nejak zaužívané, že sme rodina? Či čo ste tým chceli povedať? Ja som slušná, vzdelaná. Ja si myslím, že dneska, keď si pozriete tú časť, tak určite zdedukujete, že nie som nejaká zaostalá, som vzdelaná, inteligentná a viem sa vyjadrovať. Takže nepovažujem sa za nejakú zaostalú trúbu. Takže neželám si, aby niečo takéto o mne písali. A keď sa mi Nový čas neospravedlní, tak z toho naozaj vyvodím také veci, že nebude sa im to páčiť. Poprosím vás ešte raz o verejné ospravedlnenie za vaše klamstvo.